Program Erasmus oslavuje tohto roku 30 rokov a ja musím povedať, že je to veľmi, veľmi úspešný príbeh fungovania Európskej únie. Pocítilo to viac ako 9 miliónov mladých ľudí naprieč všetkými členskými štátmi a mnohí si myslia, že môžu ísť študovať do iného štátu, ale len v rámci Európy. Omyl, pretože tých štátov, kde môžu ísť študovať mladí ľudia, dnes je už 170. Čiže do každého členského štátu, pridruženého štátu, ale aj do každého štátu, s ktorým Európska únia má akúkoľvek zmluvu o hospodárskej spolupráci, kultúrnej, vzdelávacej. Čiže tých štátov dnes je 170. Na Slovensku tento program už aplikujeme 20 rokov. Je to tiež veľmi úspešný príbeh, ale tiež máme v mysli, že je to skôr určené pre vysokoškolákov a mnohí stredoškoláci nevedia, že taký program je aj pre nich. Je to program aj pre pedagogov, pretože výjsť možno na týždeň, možno na pár dní do iného členského štátu s nejakou skupinou žiakov, učiteľov a oboznámiť sa, ako napríklad v Poľsku učia angličtinu alebo ako stolári sa učia v Rakúsku, je to neoceniteľná skutočnosť. Ja som robila konferenciu v Košici, kde mali možnosť hovoriť o tom aj mladí ľudia, ktorí sa tohto programu zúčastňujú. A práve na tejto konferencii som zistila takú jednu smutnú skutočnosť, že práve košické školy sú tie, ktoré sa najmenej zapájajú do tohto programu. Verím, že moja konferencia ich podnietila k väčšej aktivite, ale tá potešujúca správa je, že aj stredné odborné školy v značnej miere využívajú tento program a chodia do iných štátov. A takto mladým ľuďom, okrem toho, že im dá nové skúsenosti, nové poznanie, posunie ich dopredu, je to taká pridaná hodnota ku ich budúcemu povolaniu. A ešte ďalšia potešujúca skutočnosť je, mladí ľudia, keď sa vrátia z toho, ktorého štátu, tak zanechajú tam kamarátstva, priateľstva na celý život. A už úplne majú iné zmyšľanie o fungovaní Európskej únie, o možno iných kultúrach, o iných náboženstvách. A mnoho príbehov hovorí aj o tom, keď mladí ľudia trávili určitý čas napríklad v Turecku, a boli v tureckej rodine, spoznali moslimskú krajinu, tak ten mladý človek už nikdy nebude sa správať k inému náboženstvu, napríklad moslimskému, odsudzujúco alebo nejak ináč, pretože má poznatky, že sú to takí istí ľudia, len majú inú vieru alebo iné náboženstvo, alebo iné zmýšľanie, inú kultúru, ale že sú tolerantní, sú milí a že môžeme spoločne fungovať v spoločnej Európe bez ohľadu na vieru, náboženstvo, rasu. A toto je to, ktorý mladí ľudia, pevne verím, že keď kdekoľvek, v ktoromkoľvek členskom štáte by bola nejaká, ešte raz, čo to bolo, referendum. A verím, že v ktoromkoľvek členskom štáte by niekto urobil referendum, tak práve tí mladí ľudia budú presviedčať ostatných, aby sme nevystupovali zo spoločnej Európy, pretože to je projekt veľmi úspešný a je práve pre budúcu generáciu.